Jirka Frélich na rádiu Blaník. Já přeji krásné dopoledne, Adam Ďurica, naše dnešní nedělní návštěva. Hezké dopoledne. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Jak často jste v České republice? Stále častejšie, musím povedať, lebo sú tu rôzne aktivity moje, čiže jednak hráme koncerty, naposledy na Občianskej polárne, ale aj spolupracujem napríklad s českými režisérmi v rámci klipov už niekoľko rokov a aktuálne asi najviac aktuálna je moja spolupráca s Martinom Ledvinom, s českým producentom, s ktorým robím svoje nové pesničky. Tak Adam Ďurica s námi na Blaníku. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník. A ještě taková kontrolní otázka. Máte zmapováno, jaká písnička se hraje nejčastěji tady u nás v České republice, třeba v rádiích? Viete čo, nemám to úplne zmapované, ale keby som mal mať nejaký odhad, tak úplne najväčší asi taký ohlas na koncertoch má skladba Zatancuj si so mnou, ale nie som si istý, či aj v rádiách je tak strašne hraná. Ja by som vsadil možno na mandolín. Já taky. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník. Adam Ďurica, naše dnešní nedělní návštěva. My jsme si během písniček potykali. Adame, který rok tvého života je vlastně ten, kdy se dá říci, tady odstartovala moje kariéra? Bylo to asi docela brzo. No, vieš čo, to sú vlastne 2 roky. No, sú to 2 roky, jeden rok je 2004-2005, kedy som sa úplne prvýkrát objavil ako spevák v súťaži Slovensko hľadá superstar. Kde som síce nevyhral, nedostal som sa ani do finále, ale ukázal som svoj talent širokej verejnosti a zareagoval na to vydavateľstvo Universal Music, s ktorým som potom mal dlhodobú spoluprácu, veľa rokov a úspešnú. A vlastne úplne taký najväčší zlom zase je o 10 rokov neskôr a to je rok 2014, kedy vyšla skladba Neľutujem a vlastne celkovo mi to dosť zmenilo život. A dalo by sa povedať, že to je takých 10 rokov od Neľutujem a 20 rokov od toho prvého vystúpenia naozaj, takého verejného. A preto aj pripravujem také koncerty, ktoré sa volajú 10-20. 10 rokov od Neľutujem, 20 rokov od prvého toho spievania takého. A vlastne tie koncerty budú na Slovensku, v Košiciach, v Bratislave, bude to v januári a nezabúdame aj na Českú republiku a máme v srdci Prahu, Brno a Ostravu, tak uvidíme. Tak se budeme těšit. Co vlastně poslouchal Adam Ďurica, na čem vyrůstal, nebo co poslouchá teď? Určite, tak v každom období človek sa nachádza v nejakom inom hudobnom vkuse. Asi jediná skupina, ktorú som dokázal počúvať 2 roky v kuse je Nirvana. Potom som presedlal na Oasis a dneska už sa nedá povedať, že by som počúval jedného interpreta. Vždycky si vypočujem niečo, čo je nové a čo je zaujímavé. Páči sa mi posledné veci od Hoziera, sa mi páčia a takisto sledujem aj českú scénu, takže... Dobře. Aj to sú dobré veci. Tady v Česku se píše, že Adam Ďurica má unikátní hudební styl. Co na to, Adam Ďurica? To je zaujímavé, to som ešte nepočul, že unikátny hudebný. Tak viete čo, tak už to teraz budem takto volať, že všetkým dávam na známosť, ja hrám unikátny hudebný styl. No, to je zaujímavé. Tak sa to o tobě píše tady v Česku. No ja mám rád z rôznych žánrov vyberať veci, ktoré ma bavia a ten pop je slobodný v tom, že to naozaj vieme sfúzovať dokopy. A keď ide nejaká retrovlna, tak môžeme trošku tam dať nejaké retrozvuky. Toto ma na tom vždycky bavilo, že je tam sloboda. Tak slobodní sme tak, ako chceme, ale nerad som sa nikdy akože škatulkoval, že pop musí byť len taký. Pop má milión farieb. Je to niečo ako móda. Keď si to tak premietneme dozadu, tak 80s bol úplne iný pop na vrchole, ako potom 90. roky a zase potom prišla nejaká elektronika, tanečná hudba. Takže dneska môžeme z toho všetkého niečo povyberať a zložiť zase nové Lego z toho celého. A to ma na tom baví, no ale jedným slovom neviem. Ja mám pocit, že som pesničkár, že niekto, kto príde s pesničkou a vsádza na tú silu tej skladby, že toto musí byť v prvom rade dobré, ako máme. Protože nejsi jenom zpěvák, ale samozřejmě autor svých velkých hitů. Kdy se u tebe rodí nápady na písničky? Je to rôzne. Ja tým, že môjim domovským nástrojom je gitara, tak väčšinou to je pri gitare alebo pri nejakom strunovom nástroji. Jakože by se to zrodilo v hlavě třeba jen tak při procházce, při běhu nebo niečo? Aj to je možné. Napísal som niektoré skladby tak, že som začal písať aj s textom, aj tú hudbu naraz a bolo to treba potom nejak dokončiť s nejakým možno spolupracujúcim textárom, ale veľa skladieb som napísal na voľný text. To znamená, že keď ten text je tak silný, tak zaujímavý, že vlastne ja ho čítam a už sa mi
odohráva niečo v hlave, ťažko sa to vysvetľuje, je tam proste nejaká atmosféra, nejakú atmosféru to vytvára, tak ja sa už snažím zachytiť tým, že jej ešte pridelím nejaké noty, ale je to individuálne. Už som skladal aj na text, aj na hudbu, aj rôzne. Treba si povedať, že všetko je možné. Jak vznikly naše hriechy? No a to je presne ten druhý prípad, kedy som dostal od Láca Richtaríka, môjho kamaráta, tiež producenta slovenského hudobného, celý ten podklad, celú tú hudbu, že mám taký zaujímavý spodok, že pošlem ti to, som si to pustil, že wow, že super atmosféra, ale nemalo to melódiu, nemalo to text. A ja síce sa textom venujem, ale že by som vyslovene bol textár, to sa nedá povedať, pretože vždycky na tom albume nejaký jeden môj text akože je, ale väčšinou spolupracujem s textármi. No a tuto som napísal aj text, aj melódiu, ale cítil som, že to má byť duet a napadla mi Ema Drobná s tým, že ak by do toho nešla náhodou, tak si myslím, že už si neviem predstaviť nikoho iného, takže som rád, že to vyšlo. Tak ale nebylo to těžké přemlouvání. Nebylo, ale bola v Španielsku. Aha. A najprv som jej volal a volal, že zavolám ti za chvíľu, že nemôžem teraz, že to som nečakal, že som myslel to pojak po masle. A potom, že no, že čo, že pesnička, že že dobre, že ideme do toho. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník. Je rozdíl mezi slovenským a českým publikem, že by snad chtěli nějakou jinou písničku od tebe? Že prostě na Slovensku vede tohle a... Je to zaujímavé, že tá hudba je tak silná vec a až taká magická, že napriek tomu, že samozrejme si rozumieme, ako dva národy máme veľmi podobný jazyk a nemáme s tým problém, tak sú tam drobné rozdiely, ale tie najsilnejšie veci ako keby fungovali aj cez hranice. A dokonca mne aj napíšu aj z Poľska niekedy a zrovna na tie pesničky, ktoré aj na Slovensku bodujú, aj v Čechách bodujú. Dokonca som videl také video na YouTube, kde niekto jazdí na nejakom aute, kde na Ukrajine a má tam pustenú mandolínu, čo neviem, ako sa to tam dostalo, ale vlastne, že sú také ako nejaké píky aj zo zahraničia, nielen v Čechách, ale dá sa povedať, že to kopíruje to, čo na Slovensku je najsilnejšie, to je najsilnejšie aj v Čechách. Aj keď musím teda povedať, že Zatancuj si so mnou je ešte silnejšie v Čechách ako na Slovensku. Jasne. Ty si dostal také cenu Grand Prix v Polsku? Áno. Že Poláci tě mají veľmi rádi. To bolo v roku 2009, asi, alebo 8 alebo 9 a bol som na medzinárodnom festivale Carpathia Fest v Žešuve. Eva Farná by vedela lepšie, ak sa to vyslovuje. A stretol som aj ju tam, na tomto festivale, tam už bola ako veľká hviezda, ja som bol súťažiaci a bolo to veľmi milé a ja som tam išiel s malou dušičkou, ale nakoniec som to vyhral. Krásne. Nejaké tvoje aktuální plány? No, plánov je veľa, samozrejme. Dneska som už asi 4. deň v Prahe, lebo pracujem na novom albume so spomínaným producentom s Martinom Ledvinom. Takže priebežne dokončujem nový album. Koncerty ešte zďaleka nekončia, ešte stále máme ten dobrý taký slnečný záver, to je září, takže septembrový záver, tak ešte stále nás čaká kopec koncertov. A tie veľké, dá sa povedať, oslavné koncerty, ako som spomínal, 10-20, to je teraz taký môj úplný taký cieľ a highlight. Všetky prípravy smerujeme k tomu, aby sme oslavili 10 rokov od prelomovej skladby Neľutujem a 20 rokov na scéne ako takej. Takže toto sú moje ciele. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník. Adam Ďurica narozen v Nitře nebo po slovensky v Nitre, říkám správně. Jaký je tvůj vztah k tvému rodnému městu? Nemám nič proti Nitre, ale zase trošku to poopravím. Ja som sa tam naozaj iba narodil. Akože s tým mestom nemám úplne nejaký silný vzťah, pretože som študoval už potom v Hlohovci a tá Nitra je výsledkom toho, že moji rodičia tam študovali na vysokej škole a vlastne tam sa dali dokopy, ale ten úplne pravý dôvod je to, že vlastne pôrodnica, do ktorej vždycky sa chodilo, tam u nás bola zavretá, alebo niečo tam bolo, proste nedalo sa tam, tak som sa narodil v Nitre. No a oblíbené město teď tedy? Ako nechcem, aby to vyzeralo tak akože moc, ale tak tá Praha je úžasná, naozaj. To je jedno z mála miest, do ktorého, keď sa vraciam opakovane, stále mám pocit, že som sa ho neprejedol,
stále môžem ísť na tie isté miesta a sú pre mňa stále čarovné. A tak keď to porovnám s Viedňou, Viedeň je nádherné mesto, ale k tej Prahe mám nejak srdcom bližšie. Takže se může stát jako do budoucna, že by Adam Ďurica žil v Praze? Môže to tak byť, ale zatiaľ som na tým neuvažoval. Dobrá. Tak ty jsi se u nás v Česku objevil poprvé jako předskokan Pehy Čedy Kataríny Knechtové. Chystá se třeba i nějaká další spolupráce s Katarínou? S Katkou už máme pesničku, volá sa Taký sme. Veľmi pekná skladba z jej pera. Ona je veľmi šikovná autorka a myslím, že v hudbe je veľmi silná. Je to taká tá hudobnice, že ona nie je to taková tá celebrita, takže ja toto si na nej veľmi cením a možno, že ešte nás čaká nejaká ďalšia spolupráca. To neznamená, že sa má nahrať iba jeden duet za život. Takže áno, ale na to predskakovanie Pehy veľmi rád spomínam, lebo to bol vlastne môj prvý kontakt s českým publikom a my sme tam hrali ako jedna z dvoch predkapiel, čiže Peha bola tá hlavná kapela, Reddy Kirken bez Michala Hrúzu bola taká tá hlavná predkapela a úplne maličké predkapely som bol ja so svojou kapelou a skupina Mandražek, ktorým tak bolo asi tak 15 tedy. Takže celkom vtipné to bolo. Tak já musím dodat, že Adam Ďurica patří mezi nejúspěšnější slovenské zpěváky, což dokazuje také zisk prestižních ocenění v kategorii zpěvák roku 2015, 2016, 2017, což taky se točí kolem hitu Nelutujem nebo Mandolína. Byl to ten pomyslný vrchol slávy, protože těch 17 vyprodaných koncertů Mandolína Tour s návštěvností 10 000 lidí, to asi byla pecka. To áno, to bola naozaj taká silná vlna, kedy okolo toho Nelutujem a Mandolíny vznikol taký ošial, že vlastne hoci kde sme prišli hrať, všetko bolo vlastne plne narvané a to bola taká euforická vlna. Spomínam na to veľmi rád, to už aj hraničilo s takým tým, ja som vždycky robil tie podpisy po koncertom, že ľudia sa tam aj tlačili, až takéto, akože nebola to taká hystéria, ale už trošku to tak akože vyzeralo. No a asi je dobre, že to mám za sebou a že dneska je to také ukludnené a celé tak dozrela tá situácia, že toto už tam možno aj nezažívame, ale sme úspešní a spokojní. Dobře. Za co vlastně může to období té největší slávy? Za to mohou písničky jejich síla, jako třeba u Mandolíny? No je to tak, niektoré tie skladby sa podarí spraviť tak silné, že vlastne ani po 10 rokoch nestrácajú na sile. Vyslovene Nelutujem je tiež tento prípad. Keď hráme Nelutujem prvú, druhú, poslednú alebo hoci kde v strede toho playlistu, tak vždycky všetci stíchnú a započúvajú sa. Nikto sa vlastne vtedy nerozpráva. Je to také, tých ľudí to úplne nastaví na úplne iný vnem. A čo si, verím na toto, ja verím, že v tej hudbe, do tej hudby sa dá všeličo zakodovať a do tejto hudby sme zakodovali spolu s producentom, s Ďuďom niečo, čo pre tých ľudí veľa znamená. Říkáš zakodovali, ale ty si autorem té hudby. Ja som autorom hudby, ale ten príbeh je taký, že ja som napísal skladbu, ku ktorej som mal polovicu textu, nevedel som s tým vôbec pohnúť ďalej. Aha. Potom som zavolal Vladovi Krausovi, čo je vlastne najvýznamnejší textár slovenský za posledných 30 rokov a my sme nemali nejaké veľké spolupráce predtým, takže kľudne ma mohol aj odmietnúť, na nejaké dokončovanie textu vôbec nemusel akože zareagovať, ale dokončil to úplne majstrovsky a potom sme skladbu dali Ďuďovi zo skupiny Hex, ktorý žiaľ už nie je medzi nami, ale bol to úžasný producent, veľmi citlivý človek. A on dokázal tú skladbu posunúť do tej podoby, ako ju poznáme teraz. Je rýchlejšia, sú tam citeľné zmeny. Musel by som vám pustiť verziu predtým a verziu teraz, ale už to vlastne nemá ani význam. Adam Ďurica na Blaníku. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník. Já jsem se podíval na to tričko. Nelutujem ani jedinou chvíli s tebou. No. Máme fotku, tak se lidé mohou podívat na Facebook. Ty chodíš v tričku, kde je vlastně text této písničky Nelutujem. No, nechodím vám stále, ale teda... Máš i iná trička. Mám aj iné trička, ale zrovna teraz ste ma zastihli v takom období, kedy vrcholí tá sezóna koncertná a ja som už asi 5 dní z domu
a už som minul úplně všetko oblečenie, tak som si musel z merču niečo potiahnuť. Tak, já se taky podívám na naše SMSky. Lenka z Tábora se ptá, proč nikdy vlastně nemluvíš moc o své rodině. Vlastně jenom zřídka, proč vlastně tajíš tyto soukromé věci. Nezatajujem to, ale sú určité hranice, kedy proste mám pocit, že to je tak lepšie. Ja som na svoju rodinu pyšný, mám krásnu rodinu, ktorá mi vytvára perfektné zázemie a aj vďaka tomu môžem robiť, čo robím a môžem to robiť naozaj s kľudným svedomím a s dobrým nejakým základom, lebo človek, je to ideálne samozrejme, keď má silnú rodinu, aby sa mohol keď sa niečo nepodarí, vrátiť, trošku sa vyrozpráva, že toto mi nevyšlo, hento mi nevyšlo a zase môže niečo robiť. Tak. Katka z Mostu se zeptala taky na to v SMS-ce, kdy si napsal svoji první písničku. Tak najprv to bol taký obdiv tých mojich vzorov, tak keď skupina Oasis mala všetko také gitarové pesničky, tak som sa učil tie akordy a tak a vlastne niečo som nejak nasal, nejaký svoj hudobný vkus na tých kapelách, ktoré som mal rád a postupne som tvoril veci, ale hlavne najviac z tej tvorby prišlo v období, keď som sa ukázal v tom Superstar a dostal som naozaj ponuku od Universal Music nahrať svoj naozajstný prvý album, tak tam samozrejme už prišla tá tvorba naozaj profesionálne, lebo som sa stretával napríklad s Petrom Bičom, možno poznáte Peter Bič projekt, je to môj kolega a vtedy človek, s ktorým som robil tie skladby, vyslovene sme ich skladali. A vtedy to tak nejak začalo, ale je to tiež niečo ako nejaké remeslo, ktoré sa treba naučiť. Čím viac to človek robí, tým viac je v tom doma. Asi som nepovedal nič geniálne, ale musí mať nejaký samozrejme cít na melódiu, ale to ja sa len domnievam, že či náhodou tá melódia, ktorá mne sa páči, sa bude páčiť aj ľuďom. To zistíme, až keď to vydáme. Adam Ďurica, naše dnešní nedělní návštěva. Adame, my jsme slíbili také úplnou novinku. Písničku Drobnosti poprvé zahrajeme na rádiu Blaník. Takže pripravte sa, ideme z kopca. Seatbelts, jak sa hovorí, že dajte si pásy. Nie, je to pesnička, kde sme zase zaexperimentovali s tým, že sme vytvorili takú songwriter session, kedy nebola žiadna ani nota, ani čiarka, ani text, ani slovo, ani písmeno. Stretli sme sa ja, Martin Ledvina, Tereza Balonová a Jenda Vávra. Čiže 4 autori, ktorí robia pesničky o samote, skúsili experiment, kedy by mohli zložiť nejakú pesničku z nulového bodu. A vznikli Drobnosti. Takže potom sme to s Martinom doprodukovali a musím povedať, že je to super vec, lebo mám pocit, doteraz v mojom repertoári nič také nebolo. Aha, tak my si je rádi představíme na Blaníku vůbec poprvé. Já přeji krásný zbytek léta, ďakujem. Ale ještě jsem možná skočil do řeči. Ne, tak ďakujem a teším sa, dúfam, že sa vám bude páčiť skladba Drobnosti. Nedělní prázdninová návštěva Rádia Blaník.